V detskom divadle pracujem takmer 18 rokov. Netrpím týmto pocitom menejcennosti, ktorým teda podľa môjho názoru niektorí ľudia trpia. Pretože viem, čo do tej práce pre to dieťa vkladáme. Viem, že tá robota na tých inscenáciách je nesmierne náročná. Dokonca si dovolím tvrdiť, že niekedy je náročnejšia v používaní alebo vynaliezavosti scenických prvkov, výtvarných prvkov, situácií a tak ďalej ako divadla pre deti, divadla pre dospelého diváka, pretože to divadlo pre deti, to dieťa je jednoducho nesmierne kritický divák. To dieťa je nutné zaujať okamžite, hneď z príchodu a držať ho vlastne v pozornosti, v napätí, vo vnímaní celú dobu trvania predstavenia. Nie každý je zvyknutý hrať pre deti, je to veľmi náročné a istým spôsobom aj nevďačné, pretože ten detský divák vníma inak ako dospelý, nie je taký pohodlný. On spontánne reaguje na to, ak sa mu nedostáva z javiska to, čo by očakával. A pre pohodlných hercov je to nepríjemné. A častokrát sa stretávam s výhradami, že jednoducho pre deti sa im nechce alebo neoplatí hrať. Jedine si to môžu myslieť ľudia, ktorí si nevážia vlastné detstvo alebo deti ako také a nedôverujú deťom. Pretože my, ktorí robíme divadlo pre deti, ho robíme ako pre každého iného diváka, teda ja v tom nevidím rozdiel, pretože deti cítia emócie, veľa veciam rozumejú, stačí len použiť prostriedky, ktorým rozumejú možno viacej ako my dospelí. A preto si nemyslím, že by to malo byť nejaké menejcennejšie divadlo. Možno menšie len preto, že tie deti sú malé. Určite netýka sa to len divadla pre deti, ale aj literatúry, prípadne výtvarného umenia, že tie začiatky boli možno také, že nie vždy to dosahovalo umeleckú kvalitu a najmä v tých počiatkoch prevládali isté utilitárne, didaktické ciele, takže nie vždy, buďme si úprimní, sa to umelecky vyrovnávalo. Teraz je však situácia úplne iná. Divadlo pre deti, alebo knižky pre deti, alebo ilustrácie pre deti robia naozaj kvalitní, špičkoví umelci, ktorí častokrát vlastne prechádzajú z pôdy pre dospelých k deťom a naopak. Takže nedá sa povedať, že by to bola otázka umeleckej kvality. Ale je to naozaj, povedal by som, akási mentálna nevyspelosť nás dospelých, že si nedokážeme uvedomiť tú dôležitosť, že to, čo do tých detí teraz vložíme, potom sa nám to vráti. Môj názor je ten, že práca na divadle pre detského diváka je náročná a tí, ktorí si myslia, že je to len také, proste dáme si červené nosy, kopneme sa do zadku a vyťahneme jednu maňušku a povieme, že hi, tak sú krátkozrakí a domnievam sa, že aj neprofesionálni. A ja, ak niekedy pozerám dosť otrasné správy, v podstate každé správy televízne sú otrasné, lebo keď to nie je o korupcii, o vraždách, o povodniach, tak je to vždy o niečom zlom. Najviac ma šokujú také tie extrémne prípady, keď si človek a nemusí to byť naozaj až za oceánom v Amerike, že je mladý človek, zoberie samopal, pušku alebo toto a odbachne polovicu triedy. A všetci sa tak potom čudujú, že prečo. Ja si myslím, že je to aj tým, že asi mu niečo chýbalo. Že nemal ten citový a umelecký náboj, ktorý by ho kultivoval, ktorý by mu saturoval alebo zodpovedal na jeho otázky, ktoré mal. A myslím si, že takáto zvlčilosť v úvodzovkách čaká pomaly aj nás, generáciu našich detí, ak im nebudeme dávať tie vitaminové tabletky kultivovanosti, kultúrnosti
ak si budeme myslieť, že sa do toho neoplatí investovať. Vráti sa nám to takto, že proste prídu deti a vystrieľajú nás.